Brácho, kde máš klímu? Prečo ju nezapneš? Kamoši, není až tak teplo. Sa vonku je 50 stupňov, brácho. Brácho, že vonku je ty kokos minus 20 stupňov zima, ja sa musím prikryť, kokos. Čo ti? Pív. Ty postíš, však vonku je 50 stupňov, ja už skončím, čau. Ukážem ti vonku. Aha, ty kokos, není až tak zima, jak som myslel. Kamo, čo ti šíbeš, jak to sa nedá. Tak poďme sa aspoň pozrieť. Tak no, není až tak akože zima, ale... Kamo, poďme sa tam dostať. No, ako, není až zas tak teplo, hej. Tak daj mi potom šiltovku, kurníčopa. Akože, vieš čo, akože není až zas tak zima, vieš. No ako kamaráti, dáš mi tú šiltovku, plus. Aj vieš čo, ja si nechám, čau, potom prídem. Tak ty si dobrý kamarát, vieš, to do pekla môžeš ísť. Ale